Je piatok 16. novembra a vy pozeráte prehľad najdôležitejších udalostí dnešného dňa. Vítajte pri správach. Na Slovensku bol včera spáchaný ďalší bestiálny zločin. Vražda sa odohrala na Tiltnerovej ulici číslo 14, kde bezbranná študentka bola napadnutá priamo na školských záchodoch. Páchateľ bol odhalený vďaka karate kamerovému systému. Na tomto mieste sa odohrala tzv. Záchodová vražda. V prípade sa ale vynorilo viacero otáznikov. Po preskúmaní záberov z bezpečnostných kamier odborníkom sa totiž objavilo podozrenie, že celý prípad bol zinscenovaný len za zámerom vyhnutia sa písomke z fyziky. Údajnú obeť Paulu E. totiž videl nemenovaný svedok pár dní po incidente v školskom bufete. Komplicom mal byť istý Boris D., v podstate prezývaný aj model. Podľa výpovedí chránených svedkov totiž od inkriminovaného dátumu nebol v škole. Je tu Boris? O ďalšom vývoji vás budeme informovať. S akýmikoľvek informáciami sa prosím obráte na infolinku 158 alebo do kancelárie riaditeľa školy. Spod víťazného oblúku Janko Tribula pre televíziu OK TV. Ani v dnešných televíznych novinách nebude chýbať zvieracia bodka. Tento raz sa pozrieme na zúbky tigrovi z zoologickej záhrade. Tigra sponzoruje Tiltnerka. Ale kde je? Musíme ho predsa nájsť. Prosím vás, neviete, kde je tiger? Čo? Tiger? Čo neviem, sa opýtaj inde. Čo chce s tigrom? Ja neviem, ty chápeš? Nechápem. No super. No, tiger. Toho ja nepoznám. Ani s ním nechcem nič mať. Dobrý ujo, vy ste tiger? Čože či som? Ty moja, kde máš oči? Hen oproti je tiger. Koniec dobrý, všetko dobré. Tigra sme našli. Pán tiger? Pán tiger? Propustím vás. Toto bolo z dnešných novín všetko. Po počasí sa môžete tešiť na Milionára a gurmánsku show s Petrom Justinom Topolským. Čo povieš, Zuzka? No toto si rozhodne nenechám ujsť. Ani ja. Dovidenia zajtra. Dovidenia. Dobrý deň, vítajte pri počasí. Volám sa Suchý, býval som mokrý, ale žiaľ som vyschol. Venujme sa radšej počasiu. V Piršalovciach očakávame krásne slnečné počasie, 30 až 35 stupňov Celzia. Naopak na Matajsíne čakáme veľké búrky a výchrice. Horšie bude už iba v Molgárte. Jeho predpoveď očakáva rizikový stupeň 60. Riziko infarktu je trvalo zvýšené na 70%. V našom hlavnom meste, Turčanoch, bude hmlisto a sem tam očakávame prehánky, údajne spôsobené bílou malvínou. Na záver pranostika. Keď na danu fučí Matýkajev, príjme A do počasia.